Toto Janke hovor, keď som išiel. S jebou. Keď som išiel s krčmi, Cesta bola mokrá. kúkol som sa hore, A sa štela z okna. chytil som ja. Paličku, šibo soviete spičku. Melda si makať na moju cestku. A keď to píši, máme byť. Predstav večer, ale by dobre. Kev na nebi. Pozor. Pozor na to, Dančula, lebo bude táta zlý. Danču. Čo sa dohodli, Jule? Ty porušuješ všetky dohody. Danko. Že to urobíme karate? Danko. Áno, 1, 2, 3 štýly? Áno. Robíme 1, 2, 3 štýly? Mama by ti mala ešte uši vypucovať. Potom spravíme, keď dojdeme od otcovka. Poď ťa zoberiem. Potom súhlasím, takto prehodím do postele. No poď sem ustaviť, syne. Poď, lebo chlaničku máme ho a horšiču nosí izbučo. Ale vieš, že som čítal minulé one a je písané, že ani človek by si, akože dospelý by si nemal pucovať uši z tú šlamku. Zatláča, ale zatláča striastom. Môžeš si zatlačiť to mazidlo, nie že by si môžeš prepiť. Tu viac uschávaš. Mala by si to robiť s vodou. Martinko. Aha, tu čistíš tak. Martin. Odtiaľ, pozri, kde je Janka. Hambi. Ukáž jej prst. Tahame? Ukáž jej prst. Nie je dobré.